Ľútosť ti nejako nepomôže. Ja viem, že to je lákavé riešiť minulosť. Čo nám kedy kto spravil a koho je to vina. Ale táto myseľ minulosti, ktorú v sebe živíš, ťa len ťaha pod hladinu toho, čo je. Ťaha ťa pod hladinu prítomnosti. Je to ako by si mal plávať nejakým jazerom a ty sa držíš nejakých závaží, ktorí ťa stále potápajú. Ľútosť nejakým spôsobom nepomôže. Samozrejme, všetci máme nejakú svoju osobnú minulosť, ktorú by sme chceli vyriešiť, ale ten jediný správny čas, kedy ju vieme vyriešiť, je tu a teraz. V prítomnosti. Takže si dávajte pozor na tie rôzne príbehy, na ktoré sa vás snaží chytiť marketing na internete. Pretože je veľmi lákavý. Je veľmi lákavé, keď vám niekto začne rozprávať o tom, čo sa vám stalo, aké to bolo zlé. A ponúkne vám nejakú vidinu toho, že to môže byť inak. Áno, ono to môže byť inak. Ale tá cesta von z tých kryút a z toho ublíženia nevedie cez minulosť. Nevedie cez riešenie a zabáranie sa do toho, čo bolo. Tá cesta je presne na opačnej strane. Je v prítomnosti, je v tvojej mysli, je v tom, aký stav vieš vytvoriť svoje mysli. Takže sa orientuj na to, čo sa odohráva teraz v tvojej mysli. A nie na príbehy, ktoré už dávno neexistujú.